súťaži chalani odjedli do dotazníka s hodnotou 14,76 na tréningu 14,50. Ja som zvedavý, ako im to pobeží. Družstvo Zachovie nám vybehlo na trať. Áno, všetci to sledujete, košík nám vyšiel parádne, nalio. Ani ja tomu nerozumiem, ako ešte razí čas prvého kola. 16,26. Trošku sa pozrieme aj do Bardejovského kresťanskej ligy, ktorí na konce bojujú o každý jeden bodík. Zatiaľ sú priebežne na 5. pozícii. Na 5. pozícii priebežne. Družstvo Zankovic je výtro Slovenskej Superligy úplne od začiatku v roku 2009 a za tú dobu nám predstavil. Veľká škoda, takže tento čas je lepší alebo horší. 16,26.